Takže sme sa teraz v krátkosti pozreli na viaceré teológie, ideológie a filozofie. Okrem toho je vo svete mnoho rôznych teórií, pohľadov a názorov. Ako som už hovoril, každá z nich si myslí, že má ten správny systém, tú správnu vieru a pravdu na zaručenie dobra, blaha a prosperity. Zdravím vás. Zas a znova sa vám chcem prihovoriť ďalším videom s názvom Čomu veríš? Predtým, ako sa začneme venovať otázke viery, by som vám rád v krátkosti povedal niekoľko informácií. Poslednú dobu som nič nového nevytvoril. Maximálne som strihal a zdieľal krátke videá a príspevky z už hotových projektov. Nie, že by mi Boh nedával nové myšlienky a nápady na produkciu nového obsahu, ale skôr som premýšľal, ako pokračovať ďalej. Evangelizáciu na internete robím na rôznych stránkach a platformách. Je to YouTube, Facebook, Instagram a TikTok. Tiež máme WhatsApp skupinku, kde zdieľam zamyslenia a povzbudenia na každý deň, do ktorej je každý pozvaný. A ak je záujem, tak študujeme Božie slovo cez Zoom alebo Google Meet. Veľmi rád by som robil aj osobnú evangelizáciu ako v minulosti, ale keďže teraz žijem a pracujem v zahraničí a nepoznám úplne miestny jazyk a aj kultúru, tak je to náročnejšie a tak skôr venujem voľný čas evangelizácii na internete. V mojej forme zdieľania Božieho posolstva najviac vyhovuje platforma Instagramu alebo Facebooku. Ale viem, že množstvo ľudí tieto stránky nepoužíva. Osobne mám rád zdieľanie evanjelia a súvisiacich informácií bez nátlaku alebo manipulácie. Najradšej predostriem ľuďom citované informácie so zdrojmi, ktoré sa najlepšie dajú dohľadať aj na internete. Pridám ešte malý komentár, čo si o to myslím, ale snažím sa to skôr nechať na nich, aby si vytvorili vlastný názor. Je to pre mňa jednoduchšie a rýchlejšie, ako to ešte čítať a nahrávať video. Niektoré platformy sú však obmedzené v zdieľaní textu a ľudia aj tak, čím ďalej, tým menej radi čítajú. Na krátkych, rýchlych článkoch teda toho veľa nepoviem a na fast foode svoju vieru neukotvíme. Navyše 100 ľudí, 100 chutí a každý v tom môže vidieť niečo iné a tak sa môže minúť cieľ môjho posolstva. Audio a video je čím ďalej, tým viac preferovanejšie a knižnice už dávnejšie stratili svoju návštevnosť. Ako ľudia sme pohodlnejší a radšej si informácie vypočujeme a pozrieme, ako by sme ich mali namáhavo čítať. Aj z tohoto dôvodu som sa teraz rozhodol pozastaviť zdieľanie môjho štúdia touto formou a venovať sa skôr videu. Nasledujúce mesiace teda budem pracovať na videách s informáciami, ktoré som už zdieľal vo forme krátkych textov, ale teraz k ním pridám aj viac tzv. Omáčky. Opakovanie je matka múdrosti a snáď v tom nájdeme aj niečo nové. Prvé video je už, ako názov hovorí, Čomu veríš, v ktorom sa budeme zamýšľať nad našou vierou všeobecne. Ďalej to budú otázky života. Potom spravím veľmi dôležité video o Biblii. Spracujem aj prvý diel zdravotnej reformy. Pustíme sa aj do zaujímavej a veľa ľuďmi zbožňovanej a nenávidenej témy pohanstvo, kde si v prvej časti rozoberieme kresťanské sviatky. Následne mám nachystaný preklad videa, ktoré chcem skôr nadabovať a je to História jezuitov. Bude to dosť práce pre mňa popri mojej robote minimálne do konca roka a tak vám ďakujem za modlitby a povzbudenia v evangelizácii. Témy, ktoré pozastavujem, ale neskôr sa k ním vrátim, sú Božia Trojica, život na dedine a história kresťanstva. A to je samozrejme na dlho. Takže to bude po zdravotnej reforme a pohanstve ďalšia téma s viacerými časťami. Platforma Instagramu umožňuje vytvorenie určitých tém, ktoré spolu súvisia. Toto je možné nájsť aj na YouTube, navyše s tým, že v týchto témach môže človek ukladať aj videá iných stránok. Na záver tohoto reklamného úvodu by som sa vám rád chcel ospravedlniť za jednoduchú formu s malým množstvom efektov mojich videí a aj toho, že ma nevidíte osobne vo videu. Verím, že by to mohlo byť osobnejšie pre sledovateľa videa, len je to pre mňa ešte o mnoho viac prácnejšie a zdĺhavejšie. Ak by ste ma chceli vidieť, tak mi môžete kľudne zavolať a aj viac sa porozprávať o nejakých témach, čo vás zaujímajú. Snáď vám tie informácie, ktoré budete počuť a vidieť, budú stačiť. A tak teraz už poďme na štúdium viery a toho, čomu veríme. Najskôr sa pustíme do témy náboženstva, s ktorou si väčšina spája otázku viery. Na svete je množstvo náboženstiev, ktoré tvoria ešte viac denominácií v daných náboženstvách. Medzi päticu najznámejších náboženstiev patrí kresťanstvo, islám, hinduizmus, buddhizmus a judaizmus. České video Víra, jak sa vyznať v náboženstvích, nám pekne a aj vtipne vysvetľuje zrod a posolstvo týchto základných svetových náboženstiev.
Ja osobne toto video beriem skôr s dávkou humoru, so slabými, mylnými alebo nie úplne správnymi informáciami. Skôr sa mi páči video All Religions Explained in 10 Minutes, čo znamená všetky náboženstvá vysvetlené v 10 minútach. Video pekne spracované a tak som si ho dovolil preložiť a nadobovať. Myslím, že je pre nás prospešné, keď aspoň šťastie budeme chápať vieru iných ľudí. Tak si to teda zapnime. Prečo je toľko rôznych náboženstiev? Je to preto, lebo rôzne náboženstvá majú rôzne odpovede na najväčšie otázky života. Preto sa ľudia tak veľmi zaujímajú o túto otázku. Otázka číslo 1 je: existuje Boh? A ak áno, koľko? Ateizmus. Niektorí ľudia neveria v žiadnych bohov, alebo vôbec nejaký druh spirituality. Títo ľudia sa nazývajú ateisti. Ateisti nevyhnutne neveria, že Boh neexistuje. Niektorým z nich jednoducho chýba viera, že Boh existuje. Takže niektorí sú viac agnostickí, ale vo všeobecnosti si ateisti myslia, že nemáme nejaký dôvod veriť v čokoľvek mimo materiálneho vesmíru. Ale niektorí ľudia, ktorí neveria v Boha, stále veria v nejaký druh spirituality. Buddhizmus. Podľa buddhistov by spiritualita mala zahŕňať zapieranie seba samého. Prečo je to tak? Buddhizmus neučí, že Buddha bol Boh. Dokonca ani Buddha neučil o akýchkoľvek bohoch. Buddha učil o najlepšej červenej pilulke, ktorá je, že život je v podstate len utrpenie. Koreň utrpenia je túžba. Tu sú 4 znešené pravdy. Číslo 1, život je na hovno. Číslo 2, život je na hovno, pretože chceš niečo. Číslo 3, prestaň chcieť veci, potom tvoj život nebude na hovno. Číslo 4, existuje cesta, ktorú sa môžeš vydať, aby si už nechcel veci. Je to naozaj jednoduché. Čím viac po niečom túžiš, tým viac budeš sklamaný, keď to nedostaneš. Napríklad, čím viac sa ti páči pekné dievča, tým viac budeš sklamaný, keď ťa odmietne. Čím viac miluješ peniaze, tým viac budeš sklamaný, keď sa ekonomika zrúti. Musíš prestať byť tak pripútaný ku všetkým týmto svetským požitkom. Takže musíme prelomiť túto pripútanosť tým, že sa budeme popierať a potom môžete byť duchovne slobodní. Život je kolobeh bolestí, ale ak odstránite svoju túžbu, môžete sa oslobodiť od celého kolobehu a dosiahnuť nirvánu, čo je skutočná duchovná blaženosť. New Age. Spirituálny, ale nie náboženský. Teraz niektorí ľudia chcú duchovnú slobodu, ale nechcú sa zapierať. Tento druh spirituality vôbec nie je o seba zaprení. Práve naopak, je to o seba potvrdení, sebarealizácii. Nepáči sa mu podriadenosť v tradičnom náboženstve, ale stále chce mať duchovný význam, ktorý môže poskytnúť tradičné náboženstvo. Je to o slobode vydlážiť si svoju vlastnú duchovnú cestu. Takže keďže je to všetko o duchovnom libertariánstve, nie je to organizované náboženstvo. Je to decentralizovaný súbor praktík, ktoré sa stávajú čoraz obľúbenejšími medzi obyvateľmi západu, najmä medzi ženami. Pohanstvo. Niektorí ľudia veria mnohých bohov, ako niektorí pohania a hinduisti. Rozdiel je v tom, že hinduisti veria v reinkarnáciu. Pohania sú zvyčajne politeisti, čo znamená, že veria v mnohých bohov. Bohovia zvyčajne predstavujú sily v prírode. Slnko, je tu boh pre slnko. Mesiac, existuje boh pre mesiac. Obloha, existuje boh pre oblohu. More, je tu boh pre more. Vaše plodiny, je tu boh pre plodiny. Takže pretože existuje boh pre každú oblasť života a chcete uspieť v určitej oblasti života, musíte získať priazeň tohto konkrétneho boha. Často majú rôzne kultúry, rôzne verzie týchto istých bohov. Ďalšia vec je, že bohovia pohanstva sú oveľa viac antropomorfní alebo podobní ľuďom ako v iných náboženstvách. Bohovia sú oveľa mocnejší ako ľudia, ale stále sú obaja obmedzení. Nie všetci sú mocní ako ľudia. Bohovia medzi sebou bojujú, opíjajú sa, množia sa a robia chyby. Hinduizmus. Dobre, teraz tiež hinduisti veria v mnohých bohov. Je to však trochu komplikované, pretože v hinduizme je skutočne veľa bohov, ale všetci sú súčasťou tej istej konečnej reality. Hinduisti veria, že jediná konečná realita zahŕňa všetko, ale je príjmaná mnohými rôznymi spôsobmi. Veria, že môže existovať mnohé inkarnácií boha alebo bohov a preto je v poriadku uctievať modly, pretože božstvo sa vyjadruje prostredníctvom fyzického. Preto má hinduizmus pluralitnejší prístup namiesto striktného kanónu toho, čomu musíte veriť, ako to robia niektoré náboženstvá. Hinduizmus je skôr bufet, kde si môžete vybrať, či budete veriť tomu, čo vám najviac vyhovuje, pretože Boha možno prijať rôznymi spôsobmi. Hinduizmus tiež verí, že realita je cyklus, takže preto veria v karmu a reinkarnáciu. Veria, že existuje hierarchia životných foriem a ak si v tomto živote spravíš zlú karmu, v ďalšom živote sa posunieš dole v hierarchii. Je tu aj hierarchia ľudí.
Ak si spravíš dobrú karmu v tomto živote, tak sa môžeš posunúť vyššie v hierarchii v budúcom živote. Takže by ste mohli povedať, že hinduisti sú monoteisti. Rozdiel je v tom, že veria, že Boh je jedno s vesmírom a nie od neho oddelený. Sinkizmus. Čo je podobné tomu, ako Síkovia veria v Boha? Rozdiel je v tom, že hinduisti uctievajú modly a Síkovia nie. Sinkizmus striktne verí iba v jedného Boha, ale nie tak, ako to robia západné náboženstva. Pretože západné náboženstva vidia Boha ako niečo mimo vesmír. Sinkizmus súhlasí s hinduizmom, že Boh je jedno so svetom. Ale na rozdiel od hinduizmu si nemyslia, že to znamená, že môžeme uctievať modly. Vidia Boha ako druh nepozorovateľného tajomstva, ale tiež veria, že gurovia boli osvietení, aby nás naučili, ako slúžiť Bohu. A to zahŕňa prácu pre rovnosť a spravodlivosť. Deizmus. Západné náboženstvá na druhej strane vidia Boha ako oddeleného od vesmíru a deisti si ani nemyslia, že Boh vôbec interaguje s vesmírom. Podľa deizmu Boh je mimo vesmír a tak trochu uviedol vesmír do pohybu, ale v skutočnosti do neho nezasahuje. Prirodzený priebeh udalostí tak deizmus často porovnáva Boha s akýmsi výrobcom hodín pre vesmír. Prečo tomu veria? Pretože deisti si myslia, že iba rozumom môžeme prísť na to, že Boh existuje. Ale keď príde na božské zjavenie alebo nadprirodzené zázraky, potom sú oveľa skeptickejší. Takže Boh existuje, ale v skutočnosti sa o svet nestará. Judaizmus. Ale abrahamské náboženstva veria, že Bohu na tom záleží a interaguje s vesmírom. Takže ako presne to urobil, že sa Boh stal človekom v Ježišovi? A ak nie, tak je Ježiš stále Mesiášom? Judaizmus si to nemyslí. Judaizmus je o Božom vzťahu so židovským národom, o ktorom veria, že je Bohom vyvolený ľud. Vyvolený Bohom, aby požehnal svetu tým, že pomáha ľuďom žiť správne a veria, že Boh im dal Tóru, aby im to pomohol dosiahnuť. Dobre, ako teda prísne dodržiavajú Tóru? Záleží na tom, koho sa pýtate. Niektorí Židia dodržiavajú Tóru naozaj striktne. Niektorí z nich ju dodržiavajú z časti striktne a niektorí ju nedodržiavajú striktne vôbec. Tiež veria v príchod Mesiáša. Židovský superhrdina, ktorý napraví celý svet. Dôvod, prečo neveria, že Ježiš bol Mesiášom, je ten, že svet zrejme ešte nebol opravený. Ale stále veria, že ich úlohou začať opravovať svet v rámci prípravy na Mesiáša. Islám. Islám skutočne verí, že Ježiš bol Mesiáš. Ale stále striktne nie Boh. Veria, že to bol prorok. Konkrétne prorok islámu. Pretože veria, že ten istý Boh dal rôzne zjavenia rôznym prorokom v priebehu rokov. Ale tieto zjavenia sa postupne pokazili. Takže Boh dal Mohamedovi konečné a dokonalé zjavenie v Koráne. Považujú islám za naplnenie kresťanstva a judaizmu. Veria, že Ježiš bol veľmi dôležitým prorokom. Veria, že bol zasľúbený Mesiášom a dokonca veria, že sa narodil Pane. Oni ale neveria, že bol Boh a neveria, že vstal z mŕtvych. Veria, že ani nezomrel. Boh len urobil, aby to tak vyzeralo. Moslimovia veria, že Korán je priame slovo Boha. Boh je bezchybný, je večný a bol dokonale zachovaný. Tiež hovoria, ako sa podriadiť Bohu a to je veľmi dôležité, pretože význam islamu je podriadiť sa. Boh je vládcom celého vesmíru a všetci ľudia sú povolaní podriadiť sa Bohu. Nakoniec Boh odmení tých, ktorí robia dobro a potrestá tých, ktorí konajú zlo. Ak chcete vedieť, ako robiť dobro, tým, že sa podriadujete Bohu, existuje 5 veľkých spôsobov, ako to urobiť. Najväčším zameraním islamu je skutočnosť, že existuje len jeden Boh. Nič nie je ako Boh. A Boh je tak čistý a tak ďaleko nad vesmírom, že Boh sa nemohol stať človekom. Kresťanstvo. Kresťanstvo je veľmi odlišné, pretože učí, že Boh sa stal človekom. Kresťanstvo je celé o Kristovi. Ježiš je skutočne človek ako my ostatní, ale je tiež skutočným Bohom ako Boh Otec. A pretože je skutočne človekom a skutočným Bohom, je jediným, kto môže preklenúť priepasť medzi ľuďmi a Bohom. Je tu priepasť, pretože je Boh dokonalý, všemohúci a večný. Zatiaľ čo my ľudia sme hriešni, slabí a skazení. Ale vo svojej nekonečnej láske a milosrdenstve Boh zostúpil, stal sa človekom a zomrel za naše hriechy a vstal z mŕtvych. Nakoniec skriesil z mŕtvych aj nás ostatných. Čo na kresťanstve jedinečné je, že v skutočnosti nemusíme byť dosť dobrí pre Boha, pretože Boh to už pre nás urobil, keď sa stal človekom a zomrel za nás. Takže musíme byť zjednotení s Kristom a potom sa môžeme zúčastniť na Božom večnom živote. Dobre, ale ako to urobíme? Pre tých, ktorí majú vieru v Krista, Svätý Duch ich spája s Kristom. Pretože Svätý Duch je duch Krista
a je tiež duchom Otca. Tieto tri osoby majú medzi sebou vzťahy, ale stále sú všetky rovnaké bytosti. Takže kresťanstvo stále verí iba v jedného Boha. Je odhalený v Biblii, ktorá je príbehom o Ježišovi. Ježiš víťazí na konci. Porazil smrť, keď stál z mŕtvych, a keď sa vráti, zničí všetko zlo na svete a urobí svet dokonalým. Tak, ako sa spojil Boh a človek, Ježiš tiež zjednotí nebo a zem. Takže všetky tieto náboženstva učia veľmi odlišné veci. Niektorí ľudia skúšajú a rešpektujú všetky náboženstva tým, že hovoria, že všetky v podstate učia to isté, ale to v skutočnosti nerešpektuje všetky náboženstva tým, že zavrhujú ich jedinečnosť tvrdenia. Pravdou je, že náboženstvo vyvoláva najväčšie otázky života, na ktoré si musí každý odpovedať sám. Žijeme v kresťanskej kultúre, ale napriek tomu málo ľudí chápe, o čom kresťanstvo je. Na tejto stránke som našiel video, ktoré sa trošku podrobnejšie vyjadruje ku kresťanstve. Video Christianity for Beginners, čo znamená kresťanstvo pre začiatočníkov. Pustíme si ešte toto jedno video. Kresťanstvo. Čo je kresťanstvo? Niektorí ľudia si myslia, že je to len o tom byť dobrým človekom. Niektorí ľudia si myslia, že je to o dodržiavaní niekoľkých pravidiel. A niektorí ľudia si myslia, že je to len kultúrna tradícia. Ale nič z toho nie je práve kresťanstvo. Je o Ježišovi Kristovi a všetko ostatné z toho pramení. Biblia je kniha o Kristovi. Pravidlá kresťanstva sú o tom, že sme ako Kristus. Rituály kresťanstva sú o zjednotení s Kristom. Cirkev je kráľovstvom Krista tu na zemi a nebo je len účasťou na večnom živote Krista, ktorý on dosiahol vstaním z mŕtvych. Takže aké je kresťanstvo celého Ježišovi? Kto to je Ježiš? Je syn Boží, čo ho robí skutočným Bohom, ale tiež sa narodil ľudskej matke, ktorá ho robí skutočným človekom, rovnako ako my ostatní. Pretože je skutočne ľudský a skutočne Boh, on je jediný, kto môže premostiť priepasť medzi Bohom a ľudstvom. Ale ak je synom Božím, potom ako je tiež Bohom? Je to preto, že Boh je Otec, Syn a Duch Svätý. Jeden je Boh a tri osoby. Tomu sa hovorí Trojica, ktorá vysvetľuje, ako môže byť Ježiš Boh a tiež uctievať Boha. Uctieval Boha, pretože aj všetci ľudia sú stvorení na to, aby uctievali Boha. On je ideálnym človekom, uzdravoval chorých, vyháňal démonov a pomáhal vyhnaným. Nakoniec si ľudia uvedomili, že je Mesiáš alebo Kristus, ktorého proroci predpovedali, a že začína kráľovstvo Božie. Náboženským vodcom sa nepáčilo, že Ježiš spochybňoval ich autoritu a chceli ho zabiť na kríži. Ježiš to mohol zastaviť, ale neurobil to, pretože čo povedal, muselo sa stať. Ale prečo musel Ježiš zomrieť? Vidíte, svet a všetko, čo Boh stvoril, je plné zla, ktoré si zaslúžime, pretože všetci sme stáli na strane zla. Ale Ježiš zomrel ako obeť, aby zaplatil cenu za zlo, aby mohli byť naše dlhy odpustené a môžeme navždy žiť vo vykúpenom stvorení. Tak prečo Ježiš zomrel? Aby sa obetoval za iných, dokonca aj za ľudí, ktorí ho nenávideli. Na tretí deň Ježiš stál z mŕtvych, víťaziac nad hriechom a zlom. Takže Ježiš drží celý svet pohromade. Kristovo vzkriesenie prinesie so sebou vzkriesenie celého sveta, čo znamená, že každý, kto je v Kristovi, bude tiež skriesený z mŕtvych a bude mať večný život. Krátko po vzkriesení Ježiš vystúpil do neba. Prečo to urobil? Že vystúpil na svoj trón? Aby vládol nad jeho kráľovstvom. Chce zapojiť svoj ľud do diela šírenia kráľovstva a vykúpenia sveta v očakávaní, kedy sa vráti a dokončí prácu skoncovania zla. Takže ako môžu ľudia šíriť kráľovstvo? Na Turíce Ježiš poslal Ducha Svätého jeho ľudu, aby ich zmocnil k budovaniu cirkvi, ktorá je kráľovstvom Božím tu na zemi. Takže pre každého, kto má vieru v Krista, Duch Svätý ich spája s Kristom prostredníctvom rituálu cirkvi. Byť kresťanom znamená byť občanom Božieho kráľovstva, a to zahŕňa pomoc chudobným, odolávať zlu a šíriť evanjelium. Robíme to s nádejou, že všetko zlo bude zničené a všetky dobré veci budú obnovené. Takže ak sa chcete stať kresťanmi, musíte najprv veriť dobrej správe. Potom potrebujete ísť do spoločenstva veriacich a zúčastniť sa na Božom kráľovstve. Potom sa musíte dať pokrstiť. Ak ste ešte nikdy neboli pokrstení, aby ste sa stali občanmi Božieho kráľovstva a chcete vedieť viac o Ježišovi, existuje na to celá kniha. Nikto nikdy nepovedal, že by to bolo ľahké a možno by ste za to aj trpeli. Ale toľko ľudí našlo väčšinu nádej v Kristovi, ktorá je väčšia ako všetky veci tohto sveta. Toto bolo evanjelium v podaní stránky Redeemit Zoomer. Moje podanie posolstva evanjelia zase zdieľam na mojej stránke Cesta, pravda, život. Konkrétne videá sú evanjelium, Božia milosť plus príbeh. Alebo znovuzrodenie, náboženstvo versus viera.
Vo videu Znovuzrodenie náboženstvo versus viera som popísal, že medzi náboženstvom a vierou môže byť aj rozdiel. Náboženstvo je škála sociálno-kultúrnych systémov, správania a praktík, morálky, viery, svetonázorov, textov, posvetných miest, proroctiev, etiky alebo organizácií. Viera je dôvera v osobu, vec alebo pojem. Hlavný rozdiel medzi vierou a náboženstvom je v tom, že viera je úplná dôvera a dôvera v niekoho alebo niečo. Zatiaľ čo náboženstvo je špecifický systém viery a alebo uctievania, ktorý často zahŕňa etický a filozofický kódex. Neviem, či sme z tohto pochopili, aký je rozdiel. Ja som tento rozdiel popísal vo videu a môžete si ho pozrieť. Poďme teraz ďalej. Je teda viera iba o náboženstve? Alebo môžeme veriť aj niečomu inému? Pozrime sa teraz na rôzne politické ideológie. Pravica sa bije s ľavicou a každá ideológia si myslí, že má ten správny systém, tú správnu vieru na zaručenie dobra, pravdy, blaha a prosperity. Máme tu ďalšie šikovne spracované video, ktoré je vhodné si pozrieť. Konzervatizmus. Konzervatizmus, ako už názov napovedá, sa snaží zachovať tradičné hodnoty. V západnej kultúre konzervatívci zvyčajne predstavujú nukleárnu rodinu, organizované náboženstvo, vojsko a vlastnícke práva. Liberalizmus. Liberalizmus sa zvyčajne uvádza ako dominantná ideológia v moderných dejinách. Zvyčajne sa mu páči, že každý jednotlivec má svoje práva. Vládu musia schváliť jej vlastní ľudia a že s každým by sa malo pred zákonom zaobchádzať rovnako. Páčia sa jej aj voľby na voľnom trhu medzi viacerými politickými stranami. Rozdelenie právomocí na rôzne zložky vlády. Oddelenie náboženstva od vlády. Súbor základných hodnôt napísaných v ústave. Práva na súkromie. Sloboda prejavu, sloboda tlače, sloboda zhromažďovania a sloboda náboženstva. Moderatizmus. Moderatizmus rád zostáva v rámci toho, čo sa nazýva Overtonovo okno, čo je rozsah zásad politicky priateľných pre väčšinovú populáciu. Vo väčšine prípadov sú apolitickí, čo znamená, že im je jedno, ale majú trochu vedomostí o politike. Kapitalizmus. Kapitalizmus je ekonomický systém založený na súkromnom vlastníctve, výrobných prostriedkov a ich prevádzke za účelom zisku. Ústrednými charakteristikami kapitalizmu sú súkromné vlastníctvo, voľná výmena, konkurencia, deľba práce a sociálna spolupráca. Socializmus. Existuje mnoho typov socializmu, čo z neho robí zastrešujúci pojem v klasickom zmysle. Socializmus opisuje výrobné prostriedky, silne podporuje pracovné protesty, demokratickú samosprávu, demokraciu na pracovisku. Socializmus v modernom veku. Obhajuje robotnícku demokratickú samosprávu. Vysoké zdanenie bohatých a znárodnenie kľúčových častí priemyslu. Jednou z jeho kľúčových hodnôt je sociálne vlastníctvo. Syndikalizmus. Syndikalizmus je synom socializmu. Verí, že odborová organizácia pracovnej sily, zriadenie lokálneho decentralizovaného revolučného robotníka, nazývané syndikáty, presadzujú požiadavky pracujúcich pomocou štrajkov a priamej akcie ako najlepšie metódy, ktorými by sa mala dosiahnuť socialistická spoločnosť. Keď sa vytvorí postkapitalistická spoločnosť, vytvorí sa kongres alebo komunita syndikátov, ktoré budú reprezentovať mnohé odbory alebo oblasti ekonomiky pre ústrednú vládu. Korporativizmus. Korporativizmus obhajuje organizáciu spoločnosti v rôznych oblastiach zamestnania, ako je poľnohospodárstvo, vojenské inžinierstvo a tak ďalej, do ktorých sú ľudia pridelení na základe svojich záujmov a zručností. Verí v medzitriedny systém regulácie, v ktorom pracovníci, zamestnávateľia a štát navzájom vyjednávajú s cieľom čo najefektívnejšie riadiť ekonomiku a teoreticky uspokojiť všetky zainteresované strany. Netýka sa to politického systému ovládaného veľkými obchodnými záujmami, ktorý by bol korporatokraciou. Libertarianizmus. Libertarianizmus presadzuje slobodu ako základnú hodnotu a snaží sa maximalizovať autonómiu a politickú slobodu. Má rád veľmi obmedzenú vládu. Verí v rovnaké princípy liberalizmu, ako je rovnosť pred zákonom a základné práva na život, slobodu a vlastníctvo. Separatizmus. Separatizmus je bežne známy aj ako secessionalizmus. Snaží sa založiť národnú krajinu, suverénny štát alebo vládu, ktorá je oddelená od už existujúceho národa. Komunizmus. Komunizmus sa sústreďuje okolo spoločného vlastníctva, výrobných prostriedkov, distribúcie a výmeny,
ktorá prideľuje produkty každému v spoločnosti na základe potreby. Komunistická spoločnosť nemá súkromné vlastníctvo, sociálne triedy, peniaze alebo štát. Feminizmus. Feminizmus si kladie za cieľ definovať a nastoliť politickú, ekonomickú, osobnú a sociálnu rovnosť pohlaví. Zastáva názor, že spoločnosti uprednostňujú mužské hľadisko a že so ženami sa v týchto spoločnostiach zaobchádza nespravodlivo. Snahy o zmenu zahŕňajú boj proti rodovým stereotypom a zlepšenie vzdelávacích a profesionálnych príležitostí pre ženy. Anarchizmus. Anarchizmus je ideológia, ktorá obhajuje spoločnosť bez vládcov alebo konštruktívnej autority so zameraním na pojem slobody. Obhajuje nadriadenie štátu spoločnosťami bez štátnej príslušnosti a dobrovoľnými voľnými združeniami. Environmentalizmus. Environmentalizmus, niekedy nazývaný ako zelená politika, je termín používaný na reprezentáciu radu ideológií, ktoré spadajú pod presvedčenie, že príroda by mala byť významným faktorom pri rozhodovaní o verejnej politike. Či už ide o zvyšovanie recyklácie, znižovanie emisí CO2, zastavenie znečisťovania vody a tak ďalej. Populizmus. Populizmus sa zameriava na oslovenie veľkého počtu ľudí a ich pocitov. Verí, že to, čo chcú masy, musí byť to, čo masy dostanú. Môže mať mnoho podôb, pretože jeho jedinou požiadavkou je, aby predstavoval hnutie ľudí pre ľudí, čo spôsobuje, že nemá žiadnu skutočnú politickú príslušnosť. Často sa spája s demokraciami. Vďaka svojej dôvere v ľudovú podporu často oddeluje ľudí od elity a často ide proti establishmentu a politike. Republikánstvo. Republikánstvo je ideológia sústredená okolo systému vlády, ktorý je nededičný a v opozícii k monarchizmu. Dáva politickú moc jeho občanom v štáte, organizovanom ako republika. Progresivizmus. Progresivizmus hovorí, že dedičstvo, ktoré pochádza z minulosti, sa nemá považovať za posvetné. Namiesto toho by sa malo považovať za menej dôležité ako spoločenský pokrok. Je v podstate opak konzervatizmu. Imperializmus. Imperializmus tradične verí, že krajina by mala rozšíriť svoju moc alebo vplyv vojenskou akciou. Bola kedysi veľmi populárna a bola v podstate považovaná za umiernenú, ale v priebehu rokov klesla na popularite. Imperializmus je známy svojou vojnovou obhajobou a presvedčením, že mocné národy by mali vládnuť slabším. Zvyčajne sa bráni proti obvineniam z útlaku tým, že trvá na tom, že kolonizovaní ľudia majú prospech, pretože bohatšie národy im pomáhajú a dávajú im veci, ktoré by normálne nemohli dostať. Rovnárstvo. Rovnárstvo je myšlienkový smer, ktorý stavia na koncepte sociálnej rovnosti. Uprednostňuje ju pre všetkých ľudí. Všetci občania štátu by mali mať rovnaké práva a zaobchádzanie podľa zákona. Transhumanizmus. Transhumanizmus verí, že každý by sa mal zdokonaliť technológiou, aby prekonal najzákladnejšie a najzložitejšie výzvy ľudstva. Konečným cieľom je, aby všetci ľudia dosiahli nesmrteľnosť a neuveriteľnú pokročilosť mysle a tela. Komunitarizmus. Komunitarizmus je ideológia, ktorá zdôrazňuje blahobyt a dôležitosť komunity ako primárne sociálnu jednotku. Zvyčajne zdôrazní myšlienku, že ľavicovo-pravicová binarita politiky brzdí politiku. Argumentuje, že politika z oboch strán spektra sa doplňa a sú potrebné na prospech komunity. Verí, že absolútny individualizmus je škodlivý, ak je v rozpore so všeobecným dobrom. Autoritárstvo. Autoritárstvo je forma vlády charakterizovaná silnou mocou, ktorá je zvyčajne ústredná a vyžaduje poslušnosť voči autorite. Obmedzuje politické a občianske slobody. Napríklad väčšina klasických monarchií je formou autoritárstva. Vládca autoritárskej krajiny väzní a prenasleduje svojich oponentov. Fašizmus. Fašizmus hovorí, že ľudia sú slabí rozdelení, ale silní zjednotení pod zástavou. Či je táto zástava národa, štátu, armády alebo čohokoľvek podobného, je to autoritárske, čo znamená, že je charakterizovaný kontrolou vlády, ktorá odmieta myšlienku, že ľudia môžu voliť medzi viacerými stranami. Zahrania silnú centrálnu moc, ktorá sa zvyčajne odvoláva na diktátora, takže odmieta oddelenie moci. Fašizmus je tiež ultranacionalizmus, čo je presvedčenie, že národ by sa nemal starať o práva iných národov, pokiaľ z toho nemá úžitok. Ultranacionalizmus zvyčajne koexistuje s militarizmom, čo je myšlienka, že národ by mal mať dostatočne silnú armádu na rozšírenie národných záujmov a hodnôt. Fašizmus
potláča opozíciu pomocou silových metód. Verí v prirodzenú sociálnu hierarchiu a presadzuje odmietnutie individuálnych záujmov pre vnímané dobro národa alebo rasy. Nacizmus. Nacizmus je forma fašizmu so zameraním na jeho rasistickú ideológiu, ktorá hovorí, že árijská rasa je nadradená. Verí, že árijská rasa by mala vládnuť zvyšku sveta, aby sa zlepšila. Takže je ultranacionalistická. Aby ste boli klasifikovaní ako Árijci nacistami, musíte byť bieli, vysokí, mentálne a fyzicky schopní, odvážni a nežidovskí. Ak ste považovaní za neariánskych, tak sa nazývate Untermensch, čo znamená podľudský. Páči sa mu aj eugenika, čo je súbor presvedčení a praktík, ktorých cieľom je zlepšiť genetickú kvalitu ľudskej populácie. Preto sú ľudia so zdedenými poruchami považovaní za zbytočných jedákov. Boli zabití alebo poslaní do táborov, pretože boli považovaní za nehodných pre život. Nacizmus tiež nenávidí homosexuálov, pretože ich tiež považuje za neslušných. Pozrime sa v krátkosti ešte na rôzne filozofie. Rozmýšľal si niekedy nad vecami? Potom robíš filozofiu. Každý všade vždy robil nejaký druh filozofie, ale najdôležitejšia filozofia začala v stredovekom Grécku, pretože sa začali pýtať veľké otázky o všetkom. Takže teraz sa všetci pýtajú otázky. Otázka číslo 1. Z čoho je všetko vytvorené? Tále si myslí, že všetko je vytvorené z vody. Nie, hovorí Herakleitos. Všetko je vytvorené z ohňa, pretože oheň sa stále pohybuje a mení sa tak, ako sa svet neustále hýbe a mení. Ako keby ste nikdy nestúpili dvakrát do tej istej rieky. V skutočnosti hovorí Empedokles, že majú obaja pravdu, pretože sú 4 prvky, ktoré svet tvoria. Demokritos si myslí, že svet pozostáva z malých častíc nazývaných atómy. Pythagoras si myslí, že všetko je zložené z čísel, pretože za všetkým je matematika. Filozofia je naozaj dôležitá, hovorí Sokrates. Ale prečo sa o ňu nestará priemerný človek? Každý je nezainteresovaný a ide si svojím životom bez toho, aby premýšľal o tom, prečo robí to, čo robí. Tak Sokrates začal ľudí učiť filozofiu tak, že im kládol veľa otázok. Hej ty tam, áno? Čo robíš? Idem do obchodu. Prečo? Potrebujem jedlo. Prečo? Som hladný. Prečo? Moje telo potrebuje jedlo, aby prežilo. Prečo? Moje telo je obmedzené, ale chcem ho udržať nažive. Prečo? Byť nažive je dobré. Prečo? Pretože život má hodnotu. Prečo? Pretože život je dobrý. Prečo? Pretože ma to robí šťastne. V poriadku? Čo je šťastie? V poriadku. Musíš byť popravený. Takže Sokrata zabili za to, že sa pýtal príliš veľa otázok, ale jeho študenti žili ďalej a boli schopní odpovedať na tieto otázky. Platón si myslí, že prišiel na celý svet. Vy viete, ako ste vyrobení z vášho tela a vašej duše. Vaša duša je skutočnejšia ako vaše telo, pretože vaše telo potrebuje vašu dušu, ale vaša duša nepotrebuje vaše telo. To platí aj pre všetko ostatné. Vaše telo môže vnímať fyzické jablko, ale vaša duša môže vnímať myšlienku jablka tak, že myšlienka jablka je reálnejšia ako fyzické jablko. Čo vo všeobecnosti znamená, že myšlienky sú skutočnejšie ako fyzická realita. Takže všetky nápady ako tvary, čísla a koncepty musia existovať vo svete formy, ktoré sú skutočnejšie ako fyzický svet. Dobre, ale kde je tento svet foriem? Je to v Brazílii? Nie. Ohio? Nie. Je to vo fyzickom svete, pretože fyzický svet je konečný. Existuje nekonečný počet foriem, takže formy musia existovať na nejakom nekonečnom mieste ako Božia myseľ. Platón mal študenta menom Aristoteles, ktorý nesúhlasil. Súhlasil s Platónom, že abstraktná forma veci sa líši od samotného fyzického objektu, ale na rozdiel od Platóna povedal, že forma sa nachádza vo fyzickom priestore. Objekt sám o sebe je v nejakom vyššom svete foriem, pretože si myslel, že Platón príliš oddeluje myšlienky a predmety. Aristoteles chcel, aby boli viac jednotní, aby veci dávali väčší zmysel. Aristoteles si myslel, že by sme sa mohli pozerať na predmety, aby sme prišli na myšlienky, ktoré sú za týmito predmetami. Aristoteles objavil 4 spôsoby, ako veci spôsobujú iné veci. Aristoteles veril, že Boh je definovaný ako prvá príčina alebo príčina, ktorá spôsobuje všetky ostatné príčiny, ale nie je spôsobená sama. Takže Platón a Aristoteles nesúhlasili v niektorých veciach, ale obaja boli realisti, čo znamená, že verili, že kategórie, ktoré používame na opis predmetov, sú skutočné formy alebo esencie a nie sú to len ľudské označenie vecí. Potom jedného dňa grécky chlapík menom Alexander dobil veľa územia, kde sa rozšírila grécka filozofia. Potom aj Rimania prevzali grécku filozofiu, vďaka čomu sa rozšírila ešte ďalej. Takže teraz každý premýšľa o Platónovi a Aristotelovi. Kresťanstvo začalo používať veľa gréckych myšlienok.
Nový zákon Biblie bol napísaný v gréčtine a používal veľa gréckej filozofie ako stavebné kamene pre svoje učenie. Napríklad používa teóriu esencií na vysvetlenie toho, že Ježiš je skutočným Bohom a tiež skutočným človekom. Neskôr to cirkev používa na vysvetlenie toho, že Boh je trojjediný. Boh je jedna esencia, ale tri osoby. Ranní kresťania, ako svätý Augustín, ukradol Platónove myšlienky a urobil ich kresťanskými. Napríklad myšlienku tela a duše a toho, ako je duša nadriadená telu. Tiež myšlienku, že dobro, pravda a krása sú objektívne. Všetky sú večné. Všetky sú zakorenené v Božej prírodzenosti a všetky sú navzájom prepojené. Potom stredovekí kresťania, ako svätý Tomáš Akvinský, ukradol Aristotelove myšlienky a urobil ich kresťanskými. Vzal Aristotelovú myšlienku príčinnosti, aby vysvetlil, prečo Boh existuje. Tiež použil Aristotelovú teóriu foriem na vysvetlenie transsubstistácie, kde na omši chlieb a víno menia substanciu na fyzické telo a krv Krista, no stále si zachovajú svoj vonkajší hlad chleba a vína. Keď už hovoríme o stredovekom kresťanstve, tak práve vtedy sa to zlomilo na polovicu. Reformovaní a cirkevní predstavitelia sa medzi sebou hádajú, takže priemerný človek nevie, čomu má veriť. Čo ak je celý svet klamstvo? Toto inšpiruje istého katolického chlapíka menom René Descartes začať od nuly a pýtať sa. Ak sa pýtam na všetko, čím si môžem byť istý? Prvý krok. Môžem vedieť, že existujem, pretože dokonca, ak ma klame zlý džin alebo superpočítač, stále som tu ja, ktoré je klamané. Krok 2. Viem, že som konečný. Mám limity. Tretí krok. Konečný znamená existenciu nekonečná a nekonečno je to, čo by sme nazvali Bohom, pretože Boh je definovaný ako nekonečný v každom smere. Ak je Boh nekonečný v každom smere, znamená to, že je nekonečný dobrý a to znamená, že by ma nepodviedol, takže môžem dôverovať svojim zmyslovým zážitkom a môžem veriť, že tento svet nie je jedna veľká lož. Toto zmenilo filozofiu, pretože ľudia sa predtým pýtali, ako môžem pochopiť svet, ale teraz sa začali pýtať, ako viem, čo viem a ako môžem vedieť, že viem, čo viem. To spôsobuje, že ľudia spochybňujú tradičné predstavy o Bohu. David Hume si myslí, že môžeme veriť len veciam, ktoré môžeme pozorovať. A keďže Boha nemôžeme pozorovať, možno si nemôžeme byť istí, či je Boh skutočný. Potom príde Kant a povie, čo môžeme vedieť. Nepoznáme podstatu veci, môžeme poznať iba našu skúsenosť s vecou. Nemôžeme vedieť, čo jablko v skutočnosti je, môžeme poznať iba našu skúsenosť s jablkom. A to znamená, že nemôžeme vedieť nič o Bohu. Môžeme len poznať našu skúsenosť s Bohom. Jediná vec, ktorú môžeme vedieť, je naša vlastná osobná skúsenosť. Mimo nej nemôžeme poznať pravdu. To nemôže byť správne, pretože každého zaujíma objektívna pravda a čistý názor. Čo je pravda? Hegel si myslí, že má odpoveď. Pravda sa vyvíja v priebehu času. To dáva zmysel v tomto časovom období, pretože priemyselná revolúcia, veda a technika sa neustále zlepšujú. Je to tiež v čase, keď Darwin prišiel na to, že život sa vyvíja v priebehu času. Dobre, takže tu je návod, ako sa pravda vyvíja. Ja si myslím toto. Nie, ja si myslím toto. Možno obaja máme trochu pravdu. Teraz ja si myslím toto. Nie, ja si myslím toto. Možno obaja máme trochu pravdu. Cyklus sa opakuje. Za každým sa opakuje duch sveta, ktorým myslím, že by sme mohli nazvať, ako Boh rastie v chápaní, ako sa ľudia približujú k pravde. Takže s týmto progresívnym pohľadom na históriu je každý modernista na prelome 20. storočia, čo znamená, že všetko moderné je dobré. Pretože všetko sa stále zlepšuje. Život, medicína, technológia, ľudské práva. Na našej ceste do utopie týmto tempom. Verím v ľudstvo. Nemôžem sa dočkať, čo sa stane ďalej. Bum, bum, bum. Áno, nefungovalo to. Takže filozofia stratila vieru v Boha, ale teraz stratila vieru aj v ľudstvo. Po tom, čo sme videli hrôzy 20. storočia. Tak potom, čomu máme vôbec veriť? Odpoveď bola úprimná. V nič. Vzdávame sa. Neexistuje žiadna objektívna pravda. Takže postmoderná filozofia bola len o deštrukcii predchádzajúcich predstav o pravde a nie o budovaní nových. Moderné umenie dekonštruuje tradičné predstavy o kráse. Moderná rodová teória dekonštruuje tradičné predstavy o rode. Možno nič znamená čokoľvek. Možno si musíme vytvoriť svoj vlastný význam. Ale s tým, aký deprimujúci je moderný svet, spôsobilo veľa ľudí premýšľať nad tým, čo ak sme sa zle otočili. Takže sme sa teraz v krátkosti pozreli na viaceré teológie, ideológie a filozofie.
Okrem toho je vo svete mnoho rôznych teórií, pohľadov a názorov. Ako som už hovoril, každá z nich si myslí, že má ten správny systém, tú správnu vieru a pravdu na zaručenie dobra, blaha a prosperity. Ľudia sú ohľadom týchto rôznych pohľadov ochotní dlhé hodiny diskutovať, hádať sa, nechať sa až zabiť alebo dokonca vraždiť. My dokonca celý mesiac pracujeme vo viere, že nám to bude zaplatené. Áno, máme zmluvy so zamestnávateľom alebo klientom, ale poznáme prípady, kedy je písomná zmluva nedodržaná. A to nie len v práci, ale aj v rodinnom živote, kedy sa niekedy aj kvôli menším problémom ľudia rozvádzajú. Keď si sadáme do autobusu, tak veríme, že šofér je spôsobilý a nezapričiní dopravnú nehodu, kedy by sme mohli prísť o život. A takto to môže fungovať aj v medicíne. Veríme v profesionalitu doktorov alebo blahodárnosť liekov, ktoré nám predpisujú. Dúfam, že nemusím dávať viac príkladov. Je tu niečo okrem teológie, ideológie alebo filozofie, o čo by sme sa mohli oprieť? A čo veda naša spasiteľná? Prekonala veda náboženstvo? Stojí naozaj na pevných základoch? Vedecký výskum zahŕňa použitie vedeckej metódy. Objektívna realita sa riadi prírodnými zákonmi. Tieto zákony boli objavené pomocou systematického pozorovania a experimentovania. Matematika je nevyhnutná pri tvorbe hypotéz, teórií a zákonov, pretože sa vo veľkej miere používa pri kvantitatívnom modelovaní, pozorovaní a zbere meraní. Dnešná matematika používa axiomatickú metódu ako prostriedok komunikácie. Táto metóda spočíva vo viacerých evidentných tvrdeniach, axiomách. Počas storočí používania sa axiomatická metóda stala zlatým štandardom exaktného vyjadrovania. Celá matematika stojí na týchto pilieroch, axiomoch. Na základe toho sa potom dokazujú všetky tvrdenia a nové pojmy sa definujú na základe princípu v axiomoch použitých. Čo je to axiom? Axiom. Samozrejmý princíp alebo princíp, ktorý je akceptovaný ako pravdivý bez dôkazu, ako základ pre argumentáciu postulát. Axiómy sú tvrdenia, ktoré sa nedokazujú. Takže matematika, základ všetkých vied, nám stojí na viere. A ešte jedna dôležitá otázka k matematike. Čo sú to čísla? Môže sa dotknúť, vidieť, zjesť alebo zakopnúť o nejaké číslo? Dokážeme si predstaviť a vnímať 5 jablk, ale nie 5 ako samotnú číslicu. A tu máme ešte záporné čísla. Iracionálne čísla. Iracionálny. Vymykajúci sa rozumu, rozumom nepochopiteľný. Protichodný rozumu. Protirozumový. Absurdný. A čo fyzika? Fyzika sa snaží nájsť jednu teóriu, vzorec, ktorá vysvetľuje všetky sily vo vesmíre. Piliere fyziky a jej teórie sú kvantová teória, zákon malých častíc a teória relativity, zákony veľkých častíc, do ktorej spadá aj Newtonovská teória, zákony bežného života. Problém však je, že kvantová teória a teória relativity nehrajú podľa rovnakých pravidiel zákonov. Tu môžeme vidieť, že vedecké postupy a experimenty sa nedajú použiť na mikro a makro svet rovnako. Aj keď sa veda stále vyvíja, tak dnes nám nedá odpovede ani na otázky zo svojho odboru. Nechcem povedať, že matematike, fyzike a inej vednej disciplíne neverím, alebo pokladám za mylnú. Teda ako ktorú. Však funguje tak rovnako, ako za mňa funguje Boh. A vývoj vo vede a objavy potvrdzujú aj biblické spisy, ktoré sú často považované za rozprávku. A tak môžeme vidieť, že aj veda je len viera. A to tu nehovorím o konkrétnych výskumoch, princípoch, experimentoch a teóriách. Tak ako nevidíme Boha, tak ani čísla, jazyk popisujúci prírodné zákony života. Ale dôležité je, že fungujú, tak ako Boh. Ale to už nemôže vedieť ten, kto nemá s ním vzťah a skúsenosti. Ja tomu verím a viem tiež, že presahuje naše chápanie a stvoriteľské dielo. Kde je múdry? Kde je zákonník? Kde je rečník tohto veku? Neobrátil azda Boh múdrosť tohto sveta na bláznostvo? Pretože svet s prejavou Božej múdrosti nepoznal Boha svojou múdrosťou. Zapáčilo sa Bohu zachrániť bláznostvom tejto svesti tých, ktorí veria. Je tu však ešte niečo, o čo môžeme oprieť pravdu? A čo zmysly? Veriaci ľudia, myslím tým nábožensky založení, sú často pod kritikou toho, že veria nejakému vymyslenému Bohu, ktorého nemôžu počuť ani vidieť. Nemôžu sa ho dotknúť, cítiť ho, alebo ho vnímať svojimi zmyslami. Ak strom spadne v lese,
a nikto nie je na blízku, aby ho počul, vydáva zvuk? Prvá odpoveď. Možnosť nevnímanej existencie. Ak nikto nie je na blízku, aby počul, ako by sa dalo povedať, že existuje? Hoci strom padajúci na zem vysiela vzduchové vlny, nevydáva zvuk, ak nie je žiadny človek vo vzdialenosti, kde sú vzdušné vlny dostatočne silné na to, aby ich človek vnímal. Môže niečo existovať bez toho, aby to bolo vnímané vedomím? Napríklad, je zvuk iba vtedy, ako človek počuje? Druhá odpoveď. Poznanie nepozorovateľného sveta. Existencia nepozorovaného reálu tvrdí, že reálne štruktúry existujú nezávisle a často sú mimo fázu so skutočnými vzorcami udalostí. Môžeme predpokladať, že nepozorovaný svet funguje rovnako ako pozorovaný svet? Napríklad, ovplyvňuje pozorovanie výsledok? Zvuk je mechanické vlnenie, ktoré vnímame sluchom. Jeho frekvencia leží približne v intervale 16 až 16 000 Hz. Mechanické vlnenie s frekvenciou menšou ako 16 Hz je infrazvuk. Frekvenciu väčšiu ako 16 kHz má ultrazvuk. Človek ultrazvuk sluchom nevníma, ale pre množstvo živočíchov je počuteľný, napríklad pre psy, delfíny, netopiere. Mechanické vlnenie s frekvenciou menšou ako 16 Hz je infrazvuk. Dobre sa šíri vo vode. Tak je možné zistiť niekoľko hodín vopred hlas mora. Príchod vlnobytia. Niektoré morské živočíchy toto varovanie vnímajú. Infrazvuk človek tiež nepočuje. Navyše je pre ľudský organizmus škodlivý. Frekvencia blízka tlkotu srdca a iných orgánov. Čo môžeme vidieť? Viditeľné svetlo je súčasťou elektromagnetického spektra prístupného ľudskému oku. Elektromagnetické žiarenie tohto rozsahu je jednoducho označované ako svetlo. Oči reagujú iba na vlnové dĺžky 390 až 750 nanometrov. Ako by ste vysvetlili hluchému zvuk, počuteľnú realitu, a slepému svetlo, pozorovateľnú realitu? Viera je podstatou toho, v čo dúfame, a zdôvodnením toho, čo nevidíme. Vo viere chápeme, že Božie slovo stvárilo svet tak, že z neviditeľného postalo viditeľné. Bez viery však nie je možné zapáčiť sa Bohu. Veď kto pristupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je a že odmenuje tých, čo ho hľadajú. Vtedy sa otvoria oči slepých a otvoria sa aj uši hluchých. Po tomto všetkom, čo som vám povedal, je ešte možné nájsť odpoveď na otázku, čo je pravda? Žijeme v nejakom matrixe, čiže simulácii, alebo o čo sa môžeme oprieť. V mojom vôbec prvom príspevku na internete pod menom Cesta, pravda, život som sa hneď vyjadril k problematike pravdy, aby ľudia mohli vedieť, aký mám postoj k pravde. Existujú nástroje určenia pravdy. Niektorí filozofi a spisovatelia sa k nej vyjadrujú takto. V príspevku som spomenul aj to, čo o pravde hovorí Buddha. A tiež, ako sa k nej vyjadruje islamský učenec, aj keď v opačnom význame pravdy, čiže ku klamstvu. Biblia nám však ukazuje, kde je koreň a kto je otcom lži. Je to Satan. Biblia nám ale aj tiež ukazuje, kde je koreň pravdy a kto je pravda. Je to Ježiš. Ako vidíme, tak s pravdou to nie je také jednoduché. Či už je to akákoľvek teológia, ideológia, filozofia, teória, pohľad alebo názor. Nie je jednoduché povedať, že toto je jednoznačná univerzálna pravda. Preto jasne hovorím o viere. V mojich štúdiách uvádzam zdroje, pokiaľ možno overiteľné a dôveryhodné, ale všetko sa dá spochybniť. Som kresťan a Božie slovo, Biblia, je pre mňa skalou pravdy. Viete, o čo opiera Boh Biblie svoju pravdu? Opierajú o niečo, čo je pre mňa nespochybniteľné. Opierajú o históriu. A to nemyslím o minulosť, ale o budúcnosť. Podľa uvedeného zdroja sa na stránkach Biblie nachádza približne 2500 proroctiev, z ktorých asi 2000 sa už do bodky splnilo, bez chyby. Pravdepodobnosť náhodného naplnenia len 13 vybraných a naplnených proroctiev popísaných v článku je 1:10 na 138. Sám Ježiš Kristus naplnil 350 proroctiev. Viac o Biblii budem hovoriť neskôr v ďalšom videu. Čas je veľmi dôležitý prvok v proroctvách, ale aj v určovaní pravdy.
Zo všetkých rôznych možností, ako vnímať svet a pravdu, je zo začiatku niekedy veľmi ťažké určiť, či je tá pravda, viera alebo duch správny. Na vykvitnutie ovocia danej viery a jej ducha musíme dať dostatok času. Podľa Biblie, ak daná viera preukazuje lásku, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrotu, vernosť, miernosť a sebaovládanie, tak je v súlade s duchom Boha Biblie. Na úplný záver už len spomeniem, že je tu jedno najhlavnejšie proroctvo Biblie, ku ktorému smeruje celé posolstvo Biblie a ešte sa nevyplnilo. Je to druhý príchod Ježiša Krista. Budete na to pripravení? Rozhodnutie, či toto proroctvo budete pokladať za pravdivé a či mu budete veriť, je na vás. Voľba je na vás.